Ja vás vítam u môjho videa. Dneska si ukážeme jednu hru, blbú hru. Ja neviem, jednu hru. Si ukážeme. Nie na Minecraft, dneska si ukážeme na Minecraft mod. A takže bude to dneska mod. Už si pri vás pripravil mod. Portal Gun mod instaluje. Užívajte tento portál. Tak keby ste si to chceli nainštalovať, v pohode si to môžete nainštalovať. No máte určite, ja tak sa to zruším. Áno. Áno, proste tu nahrajte si verziu, ako chcete ju. Ja na 1.7.10. A neviem, ja si modem na 1.7.2. A neviem. Kašlem na to, ja dám toto. Ale nebudem musieť dať tu na toto, čo je tu. Daj to tohto. Takže počujte si Minecraft. Ja mám túto špongiu. Neviem, ako vy máte. Ale vám to nepôjde, tak si musíte Minecraft vnímať. Dapaj. Tak. Kde sú tie verzie? Tak, toto musíte. Čo mi tu vravelo? To sú ako tu nahýba. Jedna. Po 10. Dáte resource. Áno. Áno, OK. Co instalír? Áno. A ne. Nainštaloval sa ten mod. Musíte iba chvíľku počkať. Áno, máme nainštalovaný. Teraz iba dáte save profil. Dáte OK. Budete tam mať ten mod. No mám ešte tieto dva mody, Dragon a tento body. Takže už všetky ukážem mody. Všetky. Ja keď budem vedieť ako. Ja neviem, to kladivku vám musím. Ja plním že ja neviem dato. Neviem sa pozrieť, to je. Ja neviem, mám tu na toto. Portály. Tento. No takto portál, takže spravím tam portál. A tu portál. Ideme skočiť do portálu. Môžeme, ako vieš. Ideme konečne portál. Áno, tam. A ideme rád. Toto sa dá robiť s týmto. Ja neviem ešte. Takto. Jak chcete takto, tak budem takto. Ale ukážem napríklad tento. Neviem, toto. Čo je toto? K ničomu mám len talé meso. Ružový portál a zelený. Nič moc. To si neviem čo je. Neviem čo to je. Neviem. Game mode 0. Takto. Game mode 0. Skúšať čo to je. Nič. Čo to je? Vidíte? To sú bugy Fireful. Mám pustený skin, to sú bugy. Čko? Nie. Čko, ideme sa pozrieť na toto raketu, čo to je za blbosť. To je tento, to je taký ako UFO. Čo je toto? Áno, ešte ani čo je toto. Skoro taký istý. Čo je toto? What the fuck?
čo je? Cepík, to čo robíš? Ty koničíš? Čo to je za blbosť? To chcem, to čo je? Že ako keby háček, neviem čo to je. Zoberiem si to. Úplne na maximálny, kámo. Dáme to úplne na maximálny. Maximálne úplne. Maximálne, No, kamoši. Ja nechcem. No čaute, ja som, prepáčte, že som to tam robil, ale kamaráti mi zavolali. Neviem čo z tej veci. Sa pozrieť, čo je to? Čo to je? Neviem čo to je do prdele. Čo je toto? No, yes. Neviem čo to je. Takže ja neviem, to je taký mod. Môžete aj kravy. A tak, no je to trošku zabíja, ale tak ja neviem, tak máte takto. Nie. No nedá ako to tam. Tam. A tu. Yes. Kráľ. No, zabíjajú to. Je to až také hrozné. Nám strašne veľa kráv. Budem sa robiť tam. No, už nič. Rýchlo idú prať. No, to je asi všetko, čo vám môžem povedať. Dáme to napríklad tam, na strom. Dáme to do vody. Takto. A takže ideme skúsiť, či to tam tak kde doletí. Tam. A tam. A zníze. A prosa. A vidíte. A som tu. Neviem portál, ale nie je to takto napríklad, toto neviem čo to je tiež. Neviem, tak je to dobré, keď dávate fakt takú portály dáke. Ja neviem, toto napríklad takto, neviem. A proste, že tak. A tak. Ale škoda, že to nevidíte. Keď ste to videli, bolo to fakt by lepšie. Tak. A prečo, keby ste cez neho videli, tak by to bolo lepšie, ale cez neho nevidíte. Čo tak nespravili? Lak! Normálne bugol. Tak. Ja neviem, ak ste si užili toto, tak dajte like. Ak nie, tak ja neviem. No, tak zatiaľ. Čus!